Prečo sa hovorí o ľuďoch, že tí najlenivejší sú zároveň aj najmúdrejší? Ja vám poviem takú storku, hej. Ja mám takú jednu spolužiačku v triede. Ona celý deň nedáva po do škole, proste jedno si scrolluje na telefóne, hej, počúva hudbu, kúka filmy, proste, hej. Že nič nerieši. A potom idú testy a má viac bodov jak ja. Akože ja, čo sa akože dosť často učím, hej, všetko. A ona má proste viac bodov jak ja. Ja pozerám, že čo robím zle. No a tak som si povedal, že proste, že sa aj spýtam na to, nie? Lebo akože nechcem, aby mala lepšie známky, keď ja proste sa úplne snažím a nič z toho, hej. Tak som došiel a ona mi povedala, že ona má prosím pekne ako jednu aplikáciu, do ktorej si iba hodí poznámky a to jej vygeneruje celý plán, jak sa má učiť. A teraz by vás všetkých určite zaujímalo, aká je to aplikácia. Takže rozmýšľal som, či vám to poviem, ale keď to fakt, že chcete vedieť, tak sa spýtajte v komentároch a ja vám to napíšem. Alebo skúste tipnúť, ne? Ale začal som to používať a akože je to mega dobré. Takže tak, čaute.